Halleluja. A si na tomto mieste poď sa radovať s Bohom. Lebo tento čas je pre Boha. Halleluja. Halleluja, Pane. Poď, zvihni svoje ruky. Halleluja, ukáž, ako vieš chváliť Boha. Halleluja. Verím, že sú tu aj kresťania a sú tu aj takí ľudia. Halleluja. Ale toto je znak. Až zdvíha svoje ruky a Boh vidí. Halleluja, Ježiš. Dávame ti slávu a chválu, Pane. Na tomto mieste, Pane. Že ťa môžeme, Pane, chváliť. Halleluja. Koľko mu tej dal durede ráno chváli? Amen.
Apenas ando nevo, Jerusalém. Oye, Jibari, Pachite. Oye, Jibari, Pachite. Oye, Shananana, Kanaudoy, Amita. Apenas Gai maraveli, maraveli, maravelo, Yeji. Ei, maravelo, Yeji. Pero antes fácil. Apenas sabor de Yeji, maravelo. Gai maraveli, maraveli, maravelo, Yeji. Ei, maravelo, Yeji. Pero antes fácil. Ei, maravelo. Aleluja, sláva Bohu. To, kamo teď vám jdu zpívat se chváli, amen. Já nežím času stane ty barar, ale jdeme, amen. Bičovtýre duchos, haganap realmente. O basta prevasa, das tu que gloria. Bičovtýre duchos, haganap realmente. O basta
Vire Duhom Svega, zasmialen a chválen, odvážne uprieť predu pravej. Teda sa hovorí, či ma vrí. Aby Twoja woda, Panie, bola, Panie. O Bože, voláme na Teba, Bože. Oče, vylievaj, Pane, svoju vodu, Pane. Tá, Pane, ktorú nikdy, Pane, nebudeme šižnicane, aleluja. Lebo táto voda je večná, Pane, aleluja, Ježiš. Lebo jemu patrí čest aj sláva, haleluja. Amen pararastu, amen asharastu, vazda sovas santutei, vazda sovas ialtutei, amen pararastu, amen asharastu, vazda sovas ialtutei, vazda sovas santutei. Salvador, tu que alegría más, ni con nada es asalto, ni con nada de basar tu Salvador, tu que alegría más, ni con nada es asalto, ni con nada de basar tu. Poticipas, neke veci robiš nas, niko nie ako ty. Niko nie ako ty, lebo ty si Pán. Neke veci robiš nas, niko nie ako ty. Niko nie ako ty. Vzdávame ti chválu, česť aj slávu, pozdvihnime svoje ruky a chválme sveté meno. Vzdávame ti chválu, česť aj slávu, pozdvihnime svoje ruky a chválme sveté meno, lebo ty si Pán. Veľké veci robíš nás, nikto nie ako ty. Nikto nie ako ty, lebo ty si Pán. Veľké veci robíš nás, nikto nie ako ty. Nikto nie ako ty, lebo ty si Pán. Veľké veci robíš nám, nikto nie ako ty. Nikto nie ako ty, lebo ty si Pán. Veľké veci robíš nám, nikto nie ako ty. Nikto nie ako ty.
to vyznať, poďme ešte raz to vyznať, lebo Ty si Pán, veľké veci robíš nám. Poďme to ešte vyznávať. Lebo Ty si Pán, veľké veci robíš nám. Nikto nie je ako Ty. Nikto nie je ako Ty, lebo Ty si Pán, veľké veci robíš nám. Nikto nie je ako Ty. Nikto nie je ako Ty, lebo Ty si Pán, veľké veci robíš nám. Nikto nie je ako Ty. Nikto nie je ako Ty, lebo Ty si Pán, veľké veci robíš nám. Nikto nie je ako Ty. Nikto nie je ako Ty. Halelúja, halelúja, halelúja. Poďme dať chválu nášmu Bohu. Halelúja, jemu patrí všetka česť, všetka chvála, sláva. Ďakujeme za nádherné požehnané chvály. Ďakujeme zboru AC Bystrany za chvály. Môžeme si tak sadnúť a teraz by som odovzdal slovo pastorovi Martinovi zo zboru AC Bystrany, Apoštolská cirkev Bystrany. Nech sa k nám prihovorí, čo mu Boh tak vložil na srdce s Božím slovom. Takže kľudne, tu sú ešte voľné miesta, prosím. Počúvajme Božie slovo, lebo Božie slovo je to, ktoré mení človeka. Božie slovo je to, ktoré usmerňuje človeka do života. A u nás to chodí tak, že my chceme žiť podľa Božieho slova. Nielen, aby sme boli tí poslucháči, ktorí s jedným uchom počúvajú a cez druhé ucho ide preč. Božie slovo my chceme aj žiť. Nie sme dokonali, ale chceme žiť Božie slovo. A ďakujeme Bohu, že otvoril dvere aj pre nás. Takže Pastor Martin, ja ti dávam mikrofón, nech ťa Boh požehná a sme očakávaní, čo cez tvoje ústa Boh dnes nám bude rozprávať. Prosím, nech ťa Pán požehná. Halelúja, halelúja, dajte Bohu slávu na tomto mieste, lebo Boh je vzácny, Boh je veľký, amen. Halelúja. Bratia i sestry, každý národ, každý štát má svojho prezidenta alebo kráľa. Ale my, Romovia, máme nášho prezidenta, nášho kráľa. Koho? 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 Amen, amen. Sláva Bohu, daj ešte väčšiu slávu. Halelúja. Sláva patrí nášmu Bohu, Ježišovi. Viete, Židom 2.3 hovorí, že ako unikneme, ak zanedbávame také veľké spasenie. Vieš, že je hrozné upadnúť Bohu, živému Bohu do ruky. Božie slovo hovorí. Ako Hej, raz jedna, hej. Ako unikneme, keď zanedbávame také veľké spasenie, bratia i sestry? Boh dal svojho jednorodeného syna za nás, aby sme mali večný život v ňom. Božie slovo hovorí 1.3.16. Ale ďalej hovorí Židom 2.3, že ako unikneme, ak zanedbávame také veľké spasenie. Spasenie. Vieš, teba to nič nestojí, že si spasený. Všetko urobil pre teba Boh. Boh zaplatil svojou krvou, Boh zaplatil svojim životom.
za teba aj za mňa, bratia aj sestry. Boh ťa miluje. Ale čo urobíš dnes s týmto, čo urobil pre teba a pre mňa náš Boh, Ježiš Kristus? Čo urobíš ty? Ako sa ty dnes zachováš? Ako sa ty dnes zachováš? Pozrite, Erik nezanedbával také veľké spasenie. Keď spoznal Ježiša Krista, zmenil svoj život. Boh mu zmenil život. Ale čo ty dnes? Vieš, môžeme ti hovoriť tu od rána až do večera Božie slovo, ale keď ty neurobíš krok k Bohu, Boh ťa iba tak nevyťahne z riechu. Vieš, možno si tu na tomto mieste a si alkoholikom, alebo si žiarlivý muž, alebo žiarlivá žena. Chcem ti povedať, že ja ti nemôžem pomôcť. Ten, kto ti môže pomôcť, je Ježiš Kristus. Je Ježiš Kristus. Chcem ti povedať dnes, na tomto mieste, že na teba záleží, či mu dnes dáš svoje srdce. Či mu odovzdáš svoje srdce. Vieš, Boh urobil, že Boh ťa spasil. Boh ťa zachránil. Ale čo urobíš s tým dnes? Čo urobíš s tým dnes? Ako sa zachováš? Boh nechce tvoje peniaze. Boh nechce tvoj dom. On chce tvoje srdce. On chce tvoje srdce. Vieš, niekto si neváži tú spasu, tú záchranu, čo pre nás urobil Boh. Dnes žijeme v takomto svete, že ľudia považujú na prvom mieste peniaze, dom, rodinu. Ale to, čo má byť na tvojom prvom mieste, áno, Ježiš, ale aj tvoja spása, tvoja záchrana. A to je Ježiš Kristus. Ako si vážiš to, čo urobil pre teba Ježiš na kríži? Je na prvom mieste majetok, dom, auto, žena, drogy, alkohol, alebo spása. Vieš, je veľmi dôležité, lebo Pavol apoštol tu už píše, že aby sme nezanedbávali takú veľkú spasu, ktorú pre nás urobil Pán Ježiš Kristus, že dal svoj život. Ale aké máš priority tu, dnes na tomto mieste? Chceš byť spasený, zachránený? Odovzdaj svoje srdce Bohu. Tu práve teraz, dnes, na tomto mieste. Nie zajtra. Nie zajtra, nie o rok. Dnes odovzdaj svoje srdce nášmu Pánovi. Dnes je ten čas, kedy môžeš otvoriť srdce. Nie zajtra. Diabol ti povie zajtra. Ale dnes nezanedbávaj také veľké spasenie. To je milosť Božia, že dnes sme tu na tomto mieste, bratia a sestry. Milosť Božia, že tu stojíš. A Boh ti dáva ešte šancu, aby si sa zmenil, aby si sa obratil. Keď si tu na tomto mieste a nevie si dať rady s alkoholom, s drogami, obrať sa na Ježiša Krista. Obrať sa na Ježiša Krista. Upri svoj zrak na kríž. Na kríž. Na Ježiša Krista. Otoč svoj zrak
od alkoholizmu, od závislosti, od žiarlivosti, od hriechu a pozri sa na Ježiša Krista, pomoccu viery a budeš zachránený, budeš spasený. Dnes ti neponúkam peniaze, zlato, diamanty, ale ponúkam ti to najvzácnejšie a to je Ježiš Kristus. Ponúkam ti Ježiša Krista. Vieš, Božie slovo hovorí, že keď Mojžiš išiel s ľuďmi z Egypta do zasľúbenej zemi, tak jedovaté hady poštípali izraelský ľud. A oni sa vaľali po zemi. Umierali, lebo to boli jedovaté hady. Chcem ti povedať, že možno v tomto svete diabol chce zničiť tvoj život. Ako? No tým, že zanedbávaš také veľké spasenie. Piješ, droguješ, piješ ženu. To sú jedy. To sú jedy od diabla. To sú ohnevie šípy od diabla, ktorí otravujú náš život. A vieš, čo povedal Pán Mojžišovi? Zhotov medeného hada na stĺpi. A tento pozrie sa na toho hada, ostane nažive. A vieš, tento medený had predstavuje dnes obraz Ježiša Krista. Že tento sa pozrie svojim zrakom na Ježiša Krista, ostane nažive. A Boh ho vylieči. Boh ho uzdraví. Chceš, aby ťa Boh uzdravil na tomto mieste? Kto chce, aby Boh ho uzdravil? Pozdvihni svoje ruky. Môžeme postať? Budeme sa modliť. Pozdvihni svoje ruky. A ja verím, že keď upriamaš svoj pohľad na Ježiša Krista, že Boh ťa dnes uzdraví. Haleluja, drahý Otče nebeský Ježiš. Modlím sa, Pane, na tomto mieste, Pane, za Rokycany, za týchto bratov aj sestry, ktorí dnes chcú na tomto mieste zmeniť svoj život. Ja verím, Pane, že tento ľud nezanedba také veľké spasenie, ktoré pre nás urobil Pán. Pane, ja sa modlím a žehnám im v Tvojom mene, Ježiš. Žehnám im moc, žehnám im požehnanie, žehnám im plné uzdravenie na telo, na ducha, aj na dušu, Pane. Modlím sa, Pane, aby Rokycany išli ku slave, ku slave, ku slave, k slave, ku slave, k slave. Pane, modlím sa, aby tento ľud a tento národ bol zmenený na Tvoj obraz. V Tvojom mocnom mene, Ježiš. Amen. Haleluja. Poďme ešte jednou takou chválou. Haleluja. Môžeme pozdvihnúť ruky, haleluja. Tak ako som povedal na začiatku, my nemáme svojho kráľa, svojho prezidenta v tomto svete, ale my máme Ježiša Krista. Vieš, a každý kráľ, každý prezident, treba si ho uctiť, nie? A keď máme Ježiša Krista, nášho kráľa a prezidenta, uctíme si ho dnes, že podáme sa Bohu a zoprime sa diablovi. To je znak toho, že sa podávaš Bohu. Pozdvihni dnes svoje ruky. Obidva. Vieš, keď ťa zastaví policajt a máš v ruke zbraň,
povie ti, chce ťa ozbrojiť a povie ti ruky hore. A dnes to urobí Pán, chce ťa ozbrojiť. Halleluja, pozdvihni svoje ruky. O Sveto Duhu sa veľa pripade, della chiesa soccorre, nema coda tu pideva. O Sveto Duhu sa veľa pripade, della chiesa soccorre, nema coda tu pideva. Sveto Duhu sa veľa pripade, della chiesa soccorre, nema coda tu pideva. Sveto Duhu sa veľa pripade, della chiesa soccorre, nema coda tu pideva. O Sveto Duhu sa veľa pripade, della chiesa soccorre, nema coda tu pideva. Sveto Duhu sa veľa pripade, della chiesa soccorre, nema coda tu pideva. O Sveto Duhu sa veľa pripade, della chiesa soccorre, nema coda tu pideva. O Sveto Duhu sa veľa pripade, della chiesa soccorre, nema coda tu pideva. O Sveto Duhu sa veľa pripade, della chiesa soccorre, nema coda tu